A čo vie on? A čo vie ona? A dobre teda, video je o tom, čo má vedieť chlap. A dobre, a teraz mi povedz, čo musí vedieť žena? Čo má vedieť ona? A blá, blá, blá. Čo je teba do toho? Za prvé, za druhé, ty sa máš sústrediť na seba. Na to, čo ty vieš. Na to, čo ty dokážeš. Na to, že či si ty schopný alebo schopná. Nie sa stále starať do života druhých ľudí. Kúknite sa už prosím vás na seba. Či je to tak veľmi náročné, že by vám zostalo zlé, keby sa sami na seba pozriete. Nesústreďte sa stále na druhých ľudí. Na to, čo druhí vedia a nevedia a robia a nerobia. Sústreďte sa na seba. Pokiaľ vy chcete mať ten život krajší a lepší, kvalitnejší, tak nikto iný, okrem vás, vám ho taký neurobí.